Ahojte všetci. Je to veľmi dlhá doba, čo sme sa videli naposledy niekedy na Vianoce minulý rok, keď som robil video o veľkonočnej, vidíte, vianočnej kolede od Charlesa Dickensa. A som si povedal, že by som mohol spraviť teraz videjko o nejakých knižkách, ktoré mám rád a ktoré som čítal z zase inej krajiny. No a ja mám veľmi rád francúzštinu, aj teda chodím na francúzštinu už niekoľko rokov, aj mám veľmi rád francúzske knihy a francúzskych autorov. Takže by som vám chcel teda porozprávať niečo o autorovi, ktorý sa volá Guy de Maupassant. Veľa ľudí nevie, ako sa to číta, no tak číta sa to Guy. A ja by som o ňom povedal veľmi v krátkosti, že bol to teda autor francúzsky, ktorý sa narodil teda v zámožnej rodine. Akurát tam bol ten problém, že on nikdy nepoznal svojho vlastného otca, pretože on sa narodil ako nemanželské dieťa a nikdy sa vlastne nedozvedel, kto je jeho pravý otec. Takže už od malička bolo na ňom vidieť, že teda nevyrastá úplne spokojný, šťastný a celý jeho život bol prakticky dôvodom a príčinou, prečo písal tak, ako písal. Bol taký nevyrovnaný so životom a celkovo bral ten svoj život tak ľahko vážne. O čom svedčí mnoho jeho vzťahov, krátkych vzťahov s rôznymi, poviem aj takými ľahšími ženami, ale teda mal aj ženy zo zámožných rodín a podobne, no striedal to ako ponožky a je to cítiť aj na tých knihách veľmi. A ja som si vybral Miláčika, ktorý je aj povinnou literatúrou, teda aspoň my sme ho mali na gymnáziu, a potom som si vybral ešte takú maličkú knižku, ktorá sa volá Naše srdce. Tu mám, myslím, že z knižnice, myslím, že keď vyraďovali knihy, tak som si ju vzal, alebo neviem, možno mám z nejakého antikvariátu, už si nepamätám. No každopádne obe tieto knihy sú super, úplne na čítanie, taká oddychovka. Túto maličku máte prečítanú hneď a toho Miláčika, no to závisí od toho, koľko ste schopní čítať. Ten dej, jeden aj druhý, je veľmi jednoduchý. Obidva tieto romány hovoria o mužskej postave, teda hlavnom hrdinovi, kde teda Miláčik je Georges Deroy a potom v Maupassantovi vo Našom srdci tam máme hlavného hrdinu, ktorý sa volá teda Mariol a áno, Mariol, dobre. A tieto romány hovoria o tom, že tie postavy si užívajú svoj život, naozaj. V tom Maupassantovi je prakticky taká nenaplnená láska, taký nepokoj v duši, ktorý tie hlavné postavy nikdy nespoznajú, pretože v tom románe Naše srdce, tam sa tento Mariol zamiluje do postavy ženy, ktorá tam stelesňuje úplne iný typ ženy, ako sme boli zvyknutí v iných románoch, napríklad od Rousseau alebo iných autorov, kde tá žena naozaj bola taká láskyplná, taká oddaná a taká verná a podobne, ale skôr tu tá postava vyznieva skôr tak, nechcem povedať, že feministicky, ale takým spôsobom, že ona je tá silná, ona toho chlapa nepotrebuje, ona je rázna, rozumná a podobne. A naopak on je taký vášnivý, že on chce tú lásku, ale majú neopetovanú a trápi sa. No, ja nechcem prezrázať nikdy, ako tie knihy skončia, lebo o tom to je, že vypočuť si, že je to super, čo poviem ja, ale prečítať si tie knihy sám je úplne najlepšie, inak ja som tie knižky čítal veľmi, veľmi dávno, takže to bol dôvod, prečo som sa pomýlil pri tom krstnom mene toho hlavného hrdinu v Miláčikovi, takže bol to Georges. A ohľadne toho Našeho srdca, tak tam to skončí takým spôsobom, že v realite sa to stáva veľmi často, ale ja som taký ten typ človeka, ktorý je tiež taký veľmi záľubený vždy a podobne a ja úplne nemám rád, keď sa ľudia zneužívajú a využívajú preto len, aby bolo niečo.
A práve v tejto knihe je to o tom, že tam dôjde aj k láske, alebo teda vyskytne sa tam aj láska, vznikne tam láska medzi určitými postavami, ale aj tá bude zneužívaná iba preto, aby akože bola, ale v realite tie postavy budú mať radi úplne niekoho iného. A práve je to takéto smutné, že boli tam aj také romantické scény, také na polovicu, aj trošku také ako intímne, kde úplne sa tak oddávali tej vášni a podobne, ale to bolo všetko. Ako celkovo ten život Maupassantov bol taký, nechcem to hovoriť vo videu, ale bol naozaj taký zhýralý a veľmi veľa autorov mu to aj vyčítalo, aj teda verejnosť. On mal aj osobného priateľa Gustava Flauberta, ktorý ho aj učil písať. A takisto aj mnoho známych iných autorov svetových čítali teda jeho knihy a oni sa sami vyjadrovali, že Maupassant má proste taký život, ktorý je zameraný ozaj len tak, no viete ako intimne, tak zhýralo a celá tá jeho tvorba prakticky odrážala jeho skutočný život. On sa nikdy neoženil, on mal iba vzťahy, iba taký prelietavý bol. A v tých knihách je to absolútne vidieť, pretože napríklad v tom Miláčikovi, keď si vezmete ten príbeh toho Georgesa de Roy, ktorý si prešiel takým vývojom, pretože on bol veľmi na peniaze, on totálne zneužíval ženy, on tam mal, myslím, také 3 hlavné vzťahy. Každá tá žena bola iná, bola tam nejaká vdova, bola tam manželka vysoko postaveného človeka, on bol on bol žurnalista, táto postava vlastne začína to tým, ako sa dostal do novín a začal písať o Alžírsku a podobne. Potom neskôr teda písal aj o iných veciach a on sa vďaka tomu dostával do tej spoločnosti. Tam sa dostal k takej rodine, tam k takej, tam všade ošálil nejakú ženu a mal s ňou románik. A on vlastne takto prelietával zo dňa na deň k jednej, druhej, tretej, až sa mu to potom nakoniec celé vymklo z rúk. Nebudem to prezrádzať, ale naozaj to bolo skvelé, lebo v niektorých takých tých momentoch úplne opisuje ten autor, že čo si myslia tie osoby, že napríklad keď chodil na rôzne tie, nie parkour, ale no áno, parkour vlastne, na dostihy, tak tam boli rôzne také ženy, ktoré boli ľahších mravov a sa tam tak viac menej ponúkali a úplne to tam opisoval, že čo si o nich myslel, ako sa mu to zdalo nepríjemné a trápne a podobne, ale na strane druhej to využil, takže celá tá kniha je taká, no taká je ľahká, no nechcem povedať jednoduchá, lebo tie knihy sú napísané perfektne podľa mňa, veľmi dobre sa čítajú, aj ten štýl je zaujímavý, je to pútavé, aj všetko, ale ja som si tak zvykol proste na tých francúzskych knihách, že tie knihy sú také, akože keď si vezmete aj toho Emila Zolu, alebo koho ešte, neviem, nejdem teraz rozmýšľať nad tým, ale proste tie knihy sú úplne iné. Keď čítate tie britské knihy, tak to je úplne niečo iné. To je 101, hej, alebo napríklad tých Rusov. Čiže tí Francúzi sú takí, no áno, sú takí vášniví, takí iní. A tieto knižky boli vynikajúce. A veľmi sa mi páčili niektoré tie situácie, ktoré v tých knih boli opisované, pretože to úplne bolo ako z normálneho života. A fakt, akože keď tí chlapí, tí manželia prišli na to, že teda tie ich ženy ho podvádzajú s ním a takto, tak čo potom robili, aký cirkus a podobne. Čiže bolo to naozaj výborné. Musím odporúčiť tieto knižky. To znamená, že keby ste si chceli prečítať tú knižku Naše srdce, ktorá je fakt akože maličká, že pozrite sa, aha, to máte za jeden deň reálne prečítané, keby ste že strašne chceli. A toho Miláčika máte za chvíľku tiež, to ani nie je dlhé, je to A5-ková formát, aj keď sa to zdá prakticky nejakých 350 strán, ale to je paráda. Akože vynikajúce knihy naozaj, keď máte možnosť, alebo to máte v nejakej starej knižnici doma, tak si to určite prečítajte. Ja úplne cítim z tých knížiek ešte takú tú zatuchlinu, viete, čo tie staré knihy mávajú. A teda akože naozaj odporúčam. A je aj zaujímavý ten životopis Maupassanta, keby ste si ho chceli niekedy prečítať, tak dá sa nájsť aj na internete.
ale skôr by som odporúčal, aj keby ste si chceli pozrieť nejaký rozpis, to buď deja tých knížiek, alebo niečo viac, nejaký rozbor, tak určite po anglicky si to hľadajte, lebo po slovensky nenájdete nič poriadne. Takže určite, keď sa chcete, poviem to tak, aj zabaviť, že sú to knihy, ktoré sú, dá sa povedať, že stále o tom jednom, tak určite si to prečítajte. Je pravda, že pri tom Miláčikovi som mal taký pocit, že tá postava je naozaj ako myslou taký chudák, hej, nedocenený človek, ktorý potrebuje preraziť a nezaujíma ho, čo si kto o ňom pomyslí, akým spôsobom sa dostane k úspechu a podobne. To vo mne úplne vzbudzoval ten George. Ale čo sa týka toho príbehu Naše srdce, a teda toho Mariola, tak tam mi to bolo aj ľúto trošku, pretože naozaj on mal rád, ale ona nemala rada jeho. A potom, keď už ho mala nejaká rada, tak zase on nemal rád ju. Čiže ako bolo to smutné, také citlivé proste. Keď som to dočítal, tak som si tak povedal, že akože nezachoval sa veľmi pekne na konci. Takže to vlastne prezradilo aj teda samotného autora, že ako sa správal. No a ja som najprv čítal knihy a až potom som si prečítal teda trochu o ňom. A keď som si prečítal ten životopis, tak vôbec ma neprekvapilo, že prečo tie knihy také písal. Myslím si, že on bol istým spôsobom aj trošku, nepoviem, že chorý, ale myslím, že táto vášeň v týchto veciach ho prekonala. A urobila z neho niekoho, kto nebol úplne, že vhodný partner, tak to poviem. Takže preto ani nikdy so žiadnou neskončil naozaj, lebo asi nemal na to, asi v jeho hlave rozhodovali iné veci o ňom, o jeho živote. Takže určite, pokiaľ sa chcete aj zasmiať, aj sa zamyslieť, aj nad tým, čo je vo vzťahoch zlé, čo by nemalo existovať, čo bohužiaľ existuje. Ono, prakticky všetky tie veci, ktoré sa tam diali, sa dejú aj v súčasnosti. A je to absolútne stála téma, ktorá je stále aktuálna a stále prítomná a deje sa okolo nás. My mnohí o tom ani nevieme, čo zažívajú ľudia okolo nás, najbližší priatelia koľkokrát, pretože takéto veci vám nikto nepovie. Takže určite je to super. Ľudia, ktorí majú radi také vzťahové veci a také emocionálne a také, kde sa rozmýšľa nad tými vzťahmi a podobne, že čo a ako, také dá sa povedať, že také trošku telenovelové, aj keď samozrejme nie, hej, ale no, tak fakt odporúčam tie knihy. Naozaj sa veľmi dobre čítajú a pokiaľ niekto z vás vie po francúzsky, tak je to akože úplná paráda. Takže určite odporúčam teda knižky od Guy de Maupassant a mám takú celkom dobrú náladu teraz, lebo som bol cvičiť, tak to poviem. Takže som teraz taký nabitý energiou, tak som si povedal, že vám natočím toto krátke video, aspoň zhruba, aby ste vedeli, že čo a ako. No a ja sa teším zase pri nejakom ďalšom videu, ale ja naozaj neviem, kedy bude, lebo začal som sa venovať videám o cestovaní a keby ste chceli, tak si môžete pozrieť aj tie. A tie mám ale na inom kanáli, ktorý sa volá Cestovanie bez cenzúry, ale ja to budem úplne celé prerábať, takže uvidíme. No a začal som sa venovať aj svojim profesijným videám, ako kariérou mojou vlastnou. Takže nemám veľmi teraz čas na tieto videjka o knižkách, čo ma mrzí, ale dúfam, že to napravím a spravím zase nejaké ďalšie video na budúce. Takže o niečom zaujímavom, možno nie úplne náročnom, aby sa mi o tom ľahko rozprávalo a aby vás to príjmelo si to prečítať. Takže Miláčik, Naše srdce alebo čokoľvek iné od Maupassanta určite odporúčam. Prečítajte si to, je to skvelé. A to je asi tak všetko na dnešné video. Takže au revoir.